Takže čaute ľudia, zdravím vás, tu je Splash a sme tu pri dnešnom ďalšom gameplay z hry Shakes and Fidget. Dneska je to 5. gameplay, už trošku dlhšie nebol, takže prepáčte, ospravedlňujem sa, že som dlhšie netočil Shakes and Fidget. Ale predali mi na tomto účte veci, teraz už to mám akože všetko naspäť, som si to akože zrenovoval, všetko v pohode. A predali mi to proste veci a nemal som nič, tak som to potreboval dať dokupy a som to nejak dal. Takže dneska hneď ako prvé si dáme, že budeme splachovať vecko, takže dáme si hospodu, tu si dáme vecko a hodíme toto. Tak, krásne sa nám naplnilo vece, ale to si necháme až na koniec gameplayu. A teraz si tu pozrieme veci, takže Epic v shope, ale ten si nebudem kupovať, pretože neviem, mám radšej veci, keď sú na 3 staty. Ako sú napríklad tieto, to sú dobré piky. Tento štít by sa mi zišiel nový, lebo už ho mám slabý dosť. No. Tuto nemáme nič zaujímavého v obchode. Elixír, ale ten kupovať asi nebudem. Pozrieme sa ešte zbrojderna. Nič takého. Okay. Pozrieme sa do cechu, tu niekto píše a tak ďalej, to nič. No, novinky vlastne, čo sa udialo na tomto účte, tedy som získal tieto veci. Nejaké epické broncho, ktoré som vytočil si cez epický víkend. Aj bodky. Ďalej tu máme nejakých pár vecí. Toto som získal z obchodu a tak ďalej, to už proste. Potom som si kúpil cez epický víkend ešte, alebo ne, vlastne, ale za hubičky som si kúpil ešte tento elixír večného života. Teraz ho mám ešte do 5.5., čiže to je ešte na 3 dní. Ak sa nemýlim, no na 3 dní. Máme tu, no že takto nejaké staty, no a mám momentálne 636 pozícia ranku, môžeme si to prepísať. To tu máme, lebo som mal. Tak, ok, prepíšeme si to a pozrieme sa na poddenko. Pardon, trošku to seklo, ale to nič. A skúsime nadať, ešte nemáme odokúpiť toto, ale už by sa nám malo odokúpiť, malo by nám každú chvíľu padnúť kľúč, tak uvidíme. Ale ideme skúsiť na tohto. Máme preskočiť, ale nedal som ho, nevadí. Dáme hospodu túto a prejdeme asi, počkať ešte. Postava, poďme sa nakedy mám. Ešte je 10 dní, to je dosť. No, ty vole, toto mi končí už zajtra, takže na silu si budem musieť tom pretočiť v obchode alebo ťako. Dobre, poďme na druhý účet, poďme sa dať, takže ďalší účet máme túto jednotku, to tiež už vidíte oveľa väčší level gameplayu, lebo som to fakt dlho netočil. Už som tu 68. Tu mám taktiež okrídlený elixír. Prepáčte, že trošku tak blbo hovorím, pretože mám toto taký, som trochu zachrivnený, som tak chorý trochu, ale mám nadchu. No a tu máme okrídlený tiež a tu mám aj na inteligenciu, len chvíľa, že nemáme na výdrž. Môžeme si pozrieť, prijame sa do útoku. Tuto a zbroj na, som už dneska pozeral, myslím, že to nič nie je dobré. Nič. A tuto máme inteligencie 120, to si môžeme kúpiť, ale predáme tieto blbé veci, ktoré nepotrebujeme toto. A ešte toto. Tak. OK. Tak, máme 120, máme väčšiu intku, ešte cech. Peniaze, a ideme na podzemku, vyskúšame. Máme vlastne hubičku, otočí večer obchod a nič nám nepadlo iba na silu, nevadí. Nič, dobre, ideme do ideme do pozemka, tak. A skúsime i na hrdloreza. Tak nič moc sme neobrali druhá rana ešte menej. Dobre, tak to sa nám už nepodarí dať bez kritiku, teraz by sa žišel. Jo! Yes! Ty vole, tak toto bol luck, ten kritik, dobre. Len blbé je to, že nám padol taký istý epic, aký už máme, ha? Sakra práca. No čo už. Má prezident istý epic, ale je lepší, ten má väčšiu onu a o jeden väčší, no tak čo už. Tak to predáme do zbrojírny. Tak. Dáme do zbrojírny, dobre. To bol trochu fail ten epic. Nevadí a skúsime ísť na niekoho zautočiť. Na 70 zautočíme. Toho dáme. Ne, dal kritik. Ty vole, takže to je fail. Nevadí, to sa nám nepodarilo, dal nám kritik. A dáme si tú hospodičku. Hop.
tak nejak, dobre. Pošta, dáme si, to náš naučil. A ideme si dať trošku dostatok, dáme si intku, no a môžeme ísť na ďalší účet. Takže ďalší účet už 41, myslím, že naposledy, keď som točil, bol 20 dačo. 20, 25, 24 level si myslím, alebo možno ešte aj menej. Teraz som tu 41, ako vidíte, mám tu aj tento epik a ďalšie brnko epické som to vypadlo. Dostal som dneska taktiež, ale nemám žiadne etické zviera, pretože som mimo hubučku do obchodu a nevšimol som si, že mi skončilo zviera, takže toho tam nemám nič. Ale mám tu tento elixír a ešte títo elixíry. Môžeme do čar obchodu, tu máme elixír na výdrž. Dobre, a my sa ako prvé si pozrieme zdrojinu ešte. To som ešte dneska nepozeral, nič sila. To je dobré brnko, ale ja mám epic, takže to serem na to. A pozrieme sa na čerchoru, sorry za Steam, zase mi tu vyskakuje niečo za Steamu. Tu máme len ten elixír, toto vlastne môžeme predať. To si tu necháme. S tým, že som mal veľkú výdrž. Veľký život, ale nejdem takto, to je lepšie. Máme si to dobré, máme 930 a ideme na podzemku a skúsime ísť teraz na pána temnú, takže by nám mal spadnúť epic. Ale ho teda dáme. No, bereme podstatne viac a máme skôr aj viacej života. Áno, dali sme ho a potom máme epic všechno 39, čo je celkom pohode, no. Vymením to za tento percent, pretože ten má 300 a ten má 40. Nechám si ho ale tu ešte, neviem, možno sa bude na čo hodiť. No, dobre. Tu by bolo, padlo nám celkom v pohode pik. Sa pridáme do pošta, mučačo. Pozrieme na nás zaučil. Nejaký úzelník. Pekne sme ho zabili. To bolo ešte, keď som mal menej života. Teraz mám už viacej. Takže máme 941 obratnosť, väčší život trošku. Vďaka tomu novému epiku. Prezenko sme dali teraz toto, ale teraz by sme mali dávať ktoré? To neviem, asi toto. Pravdepodobne, neviem. Uvidíme, ale dáme si tu. Počkať. Arena. A skúsime ísť náhodou do areny. A dali sme ho v pohode. Tak. Teraz si dáme hospodu nejakú. Obratnosť 71, ale mám lepší prsten teraz. Ty vole, toto má série teraz ty dlhé práce. Nevadí tak. A tu máme náš posledný účet ako 163 level lega. Naposledy sme boli nejak 157, myslím. No ale tak nejak, lebo neviem. Môžeme sa pozrieť tu nič. A tu nám tiež skončilo zviera. Ty vole. Haha, super. Musíme dokúpiť zviera o mnogo. A teraz už som tu mal tiež. A nie, dobre, takže tu budem mať zviera. Tu si dáme hospodičku. Dáme toto. A pozrieme sa. Zbrojírna. Fúha. Toto môžem predať, lebo mám blbosti. Cech. Tu je nejaká vojna. Dám preskočiť. Až ja sme sa teda prihlasili. A prihlásil som sa, dobre. Ten má rozbožené meno, pretože to je mage 209. Dobre, to sme prihrali. Ideme na podlinko, ktoré určite nedáme. Do Dragon Factory. Je strašne silný. No, už mi dal kritik, som na to. Keby nedal kritik, tak ešte by som to možno vyhral. A to kto zautočí trebárs. A vyhrali sme. Čarobchod. Nič moc. Ty von. Chce sa mi kýchnúť, takže počkajte. Dobre, už je to v pohodičke a cechu, čo toto píšu. Niekoho sme prizvali, Vojťasek je, ktorý to je
Vojťasek, kde si Vojťasek? Hej, si. Eone. Vojtavasek. Vojtavašek. Ty vole, neviem či... Aha, to je. Aha, 195 level. Celkom pekné veci má. Dosť good. Dobré veci má. Pekne silný Magic, to celkom v pohode. Ja som 163. Boh vie, aké epiky teraz tu nemám. Tak. Dáme hospodu. A pozrieme do vec, koľko máme tu naplnené. 325 do 600. OK, takže neviem, že by sa ešte ďalej dal k tomuto dneska let's play, to by malo asi všetko a možno sa teda vrhneme na to splachovanie dlho viete, tak poďme na to. Dáme si hospodu. Ale držte palce, nech padne niečo dobre, takže ide na to. 3, 2, 1, prosím. Yes! Yes! Paráda. Padol nám epic, ktorý má dosť veľký damage a všechno. Sice je to všechno, ale je to celkom v pohode. Máme veci silu, ale za to máme melón života, no neviem, nie je to nejak extra dobrá zbraň akože. Čakal by som aj lepšiu. Toto môžeme predať, ale tak necháme si ho. Veľký žežničky nôž, no, je to celkom v pohode. Pošta. Niekto nás zautočil. Tyvo, tak to som mal fakt lak. To som prežil len tak. Tak ne, je to celkom... Neviem, proste je to... Tak je to epická zbraň, je to v pohode celkom, ale mohlo to byť aj lepšie na to, že to akože je to všechno, no. Neviem, podľa mňa je to asi lepšie, čo ja viem, akože... No, máme 3000, melón 300 života s tým. Taký 2... Máme väčšie staty, no, čo ja viem, také, no. Neviem, nechám si túto zbraň, toto si ešte nechám do zálohy. Mám si vymieňať podľa potreby. Ale padlo na zbraň, to je hlavné, to je dobré, to je výborná vec, že nám padol epic. Máme dokopy teraz vlastne 4 epiky, ale toto poviem, teda vymením ten štít už. To je nejaký novší, ale teda ne. OK, takže ďakujem, že ste si zvali toto videjko. Nezabudnite zanechať odber a lajčík, budem vďačný a uvidíme sa v ďalšom videu. Takže čauky.